Ja osobne mám skúsenosť s mojim projektom najnovším, na ktorom pracujem už 3 roky a je to celovečerný dokumentárny film, ktorý je robený v Rakúsko, Česko, Slovensko, Nemecko, fínskej koprodukcii a je v tom fínska televízia, česká televízia, ORF, Arte a slovenská televízia za 4 roky ešte nie, aj keď sme 4 roky v rokovaní. A ja som bol za pánom Machajom, veľmi sa mu projekt páčil, boli veľmi ústretoví a potom pol roka sa neozvali. Bol som za pánom Kernerom, veľmi sa im projekt páčil, veľmi boli ústretoví a potom sa vyše roka neozvali. Bol som za pani Birmanovou, predtým, než sme stihli podpísať zmluvu, ju odvolali. Bol som za pánom Vytákom, než sme dokončili veci, už bol preč. Momentálne rokujem s pani Vávrovou a dúfam, že sa to konečne nejakým spôsobom uzavrie. Je príšerné, že človek nemá, ako producent nemá nejaké jasne stanovené termíny a jasne stanovené podmienky, za ktorých môže so Slovenskou televíziou jednať. Niekedy aj také odmietnutie, pán Kerekeš, váš projekt je megalomanský, nemáme o to záujem, nemáme na to peniaze a nikdy ho robiť nebudeme. Niekedy aj toto je jednoduchšie a lepšie, pretože človek vie, na čom je. Ja v podstate som 4 roky v neistote, že či to 1% z rozpočtu, ktoré mi Slovenská televízia momentálne ponúka, či to 1% dostane alebo nedostane. Takže toľko toho.